mužstva na ihrisko. Skončilo sa najširšie stretnutie štvrtého kola Fortuna Ligy Stupenica Štadión Zlaté Moravce. Konečný výsledok 1-0
keď gól za domáce mužstvo zaznamenal hráč číslo 15 Andrej Ivančík. Že to skutočne... Dobrý večer, dámy a páni. Myslím si, že takto má vyzerať derby. Naozaj veľa ľudí. Zápas, ktorý hlavne po tom vylúčení Nikoličovom dostal grády, dostal tempo. Bohužiaľ, no, my sme doplatili na nevyužité šance. Prvý polčas tam Gešnabel, myslím, že 100% šanca. Nitra si počkala na svoju príležitosť. Paradoxne z toho, na čo sme sa pripravovali z dlhých nákopov. Stoperská chyba, prehratá hlava, nábeh, tam aj Nikolič troška zaváhala. Zaslúžené víťazstvo, Nitra bola trpezlivá. Ako som povedal, počkala si na šance a potom si to statočne ubranila. My sme ukázali dve tváre, ja si myslím, že ten výkon nebol zlý a bol fajn, hlavne po vylúčení Nikoliča. Chcelo to vyrovnať, možno si to zaslúžila tá Evertonová strela, ale neostávame nič iné, len poblahoželať domácim k víťazstvu. Ešte raz hovorím, že ten zápas bol fajn, malo to emócie, tempo, gólové šance na jednej, na druhej strane, takže z toho pohľadu fajn, akurát, že my sme teda bez bodu. Ja by som sa chcel poďakovať trom komponentom dnešného pekného podvečera. V prvom rade sú to diváci z tohto celého regiónu, nepoviem z Nitry, ale z celého regiónu. Prišlo nám 5000, hovorí sa o tom, aká liga je zlá, slabá, málo sledovaná. Dokázali sme to, hlavne tí hráči Nitry a hráči Vionu, že sa na nich prišlo pozrieť nádherné množstvo ľudí. V druhom rade by som chcel veľmi úprimne povedať súperovi, že ukázal veľkú takú taktickú dobrú hru, dobre sa na nás pripravil a ten zápas, myslím si, ako tréner povedal, po vyučení mal aj tempo. A v neposlednom rade ja musím povedať, že tí naši chlapci nenechali sa uniesť tým zápasom, boli veľmi trpezliví a dali si poradiť tie myšlienky, ktoré sme sa snažili v týždni, ako môžu dnešný zápas vyhrať. Takže to je najdôležitejší komponent. A dneskajšia rovnica, ja som to povedal pred 2 dňami, nemohla dopadnúť ináč. Len divácka kulisa, dve dobré mužstvá a pekné športové podujatie. Myslím si, že som sa až tak k zápasu nevyjadril. Tie šance spomínal tréner, ale máme obrovskú radosť a bol by som rád, keď sa stretneme počase zase vo Vione, aby takto ten zápas aj z hľadiska atmosféry, aj z hľadiska vzťahov vyzeral.